máte aj nejaké indície, ako k tomu mohlo dojsť, ako zasahovali koľko jednotlivých? Dobre, takže na operačnom stredisko okresného riaditeľstva Hasičského záchranného zboru bol nahlásený požiar strechy historickej budovy Kaštieľa v meste Sereď. Operačným dôstojníkom hneď bola vyslaná na miesto udalosti jednotka z Hasičskej stanice Serede po počte 1+2 a z Galanty hneď bola vyslaná ďalšia posilová jednotka s 3 vlastne vozidlami hasičskými o počte príslušníkov 5. Na lokalizáciu a likvidáciu požiaru boli používané vlastne hasiaca látka voda. Už máte aj nejaké príčiny, či sa dá povedať, že to bolo cudzým zavinením, alebo skôr to bolo, neviem ako to nazvať, vyššia moc? V súčasnosti zisťovanie príčin požiaru je v štádiu šetrenia, takže to by bolo veľmi predčasné sa vyjadrovať k tomu, že či to bol úmysel, alebo nie. Takže to neviem potvrdiť ani vyvrátiť. A čo sa týka náročnosti zásahu? Požiar bol z toho titulu náročný, že bol vlastne veľmi zlá prístupová komunikácia. A vidím, že tam teda, asi neviem, či sa tam nedá priamo ísť, či je teda nutné, aby takto zhora to robili. Áno, v súčasnej dobe sa musí používať výšková technika z toho dôvodu, že do stropnej časti sa vlastne nie je možné dostať bežným spôsobom. Takže ten požiar je úplne vlastne pod tou strechou a inde nie, to znamená nejaká statika ohrozená, múry. Nie, zatiaľ nie, toto neviem potvrdenie vyvrátiť, ale zatiaľ nie. A teda možno koľko to trvalo až do momentu, kedy už je to pod kontrolou? V súčasnosti od ohlásenia udalosti po lokalizáciu je čas zhruba 40 minút. Tak a už je to teraz? Teraz je to v súčasnosti pod kontrolou na tento požiar, takže sa vykonávajú likvidačné práce.